Tinka, ahoj, vítam ťa v podcaste True Talk. Ahoj, môžem ťa volať Múrko? Áno, Ahoj, Múrko. Naťahujem ti ruku. Aha. Skúšam. Dobre, Ahoj. trafili sme, dobre. Napojený. Napojený vesmír. Tinka, máš sa? Mám sa výborne. Sklamala by som, keby som niečo iné povedala. To je krásne. Je to veľmi zvláštny pocit s tebou hovoriť. Ja keď som bola v tme, lebo ja som bola tiež v tme, tak som tam bola sama. A teraz tento kontakt je pre mňa veľmi zvláštny a neviem ani kam sa mám pozerať, či máme otvorené oči, zatvorené oči. A musím sa nájsť ešte v tomto priestore, čo vlastne idem robiť, ale pracujem na tom. V tme si bola kedy? 2019, 20, 21 maximálne. Rozprávala si sa tam aj že sama so sebou? Určite hej. A veľmi rýchlo som na to prišla, že toto bude moja cesta. Lebo je veľmi zvláštne v tom priestore, lebo neviem, ako sú iné priestory, ale ten, kde som bola ja, bol teda aj tmavý a totálne odhlučnený. Asi všade je to takto, nie? Hej, ja som to mal tiež veľmi podobne. To znamená, že ty vlastne prvýkrát v živote zažívaš totálne ticho, tmu a nič. A vedela som, že vlastne keď budem rozprávať, tak to budú jediné zvuky, ktoré tam zaznejú a robilo mi to dobre. Ty máš hrozne taký pekný hlas v zmysle, že ja mám pocit teraz, že som v nejakom akože filme a hovorí ku mne Matka Zem. To je najkrajšie, čo som kedy v živote počula. Ďakujem ti veľmi pekne ešte raz za takýto kompliment a cítim aj ja, že v tomto priestore, kde sa pocitovo to od ničoho neodráža, len to tak akože sa rozprestiera do priestoru, že aj ja ho inak počujem. Zrazu. A páči sa ti? Je to veľmi príjemné. To som nečakala. Tak poďme sa teda tým viac rozprávať. Poďme na prvú otázku. Čo bola doposiaľ pre teba najväčšia životná výzva? Vieš, čo je zaujímavé? Že myslím si, že túto istú otázku som si vytiahla ako prvú v Pantarej. Je to úplne tak. Že je to táto otázka. Neviem, či bola prvá, ale bola táto otázka, takže je to krásne. Takže idem to znova zodpovedať? Zmenilo sa niečo odtedy? Myslím si, že nie. Myslím si, že stále trvám na tom, že byť matkou, takou, akú si deti zaslúžia, je najväčšia výzva v živote. A to zahrňa úplne všetko, čo si pod tým človek vie predstaviť. A keby sa ťa opýtam ešte na to, že trošku tým pádom tú otázku zmením, že je ešte niečo, okrem rodinných záležitostí, čo by si ty v živote chcela dokázať? Alebo vyskúšať, alebo zažiť takúto nejakú akože výzvu? Určite áno. Veľmi rada ti o tom prídem porozprávať, keď to bude aktuálne, pretože teraz som na ceste k splneniu tej výzvy, ale je to momentálne ešte v takom štádiu, že veľmi rada si to ešte nechám pre seba, lebo čokoľvek sa na tejto ceste ešte môže stať, ale je to niečo, čo keby som ti dala 100 možností, tak si myslím, že sa nepriblížiš k tomu. Áno, až to 101 by to bola. Ale samozrejme, akože mám ešte také, no ja to budem opakovať dookola, už som ti to hovorila raz, určite chcem prejsť pešo z Bratislavy do Košíc, alebo naopak. Táto predstava ma fascinuje už tak 10 rokov, ale nikdy som nedala tieto veci do pohybu, aby sa tak udialo. Urob z toho normálne pochod, prosím ťa, lebo ja si myslím, že nie si jediná, ktorá by sa na niečo také dala a myslím si, že veľa ľudí by si to chcelo dať a že málo ľudí sa na to nejakým spôsobom odhodlá akože samých. Teraz keby som vedela, kde je kamera, pozriem sa do kamery a výzvem nejakých ľudí, ktorí tiež zvažujú niečo takéto, že dajme to kľudne dokopy, ja sa veľmi rada pridám a ešte by sme tomu mohli kľudne dať aj nejaký pekný zmysel, hlbší, dobročinný, že ja neviem, za každý kilometr niečo sa môže udiať. Ja som úplne za. Ja som úplne za. Dajte prosím do komentára vedieť, že či by ste išli s Tinkou z Bratislavy do Košíc alebo z Košíc do Bratislavy. A možno obidve. Asi zatiaľ iba tam. Tam a späť to až. To dáme ešte v budúcnosti možno niekedy. Počuj, keď sa dobre opiješ v Košiciach, tak naspäť ani nevieš jak. No, to už netrafím potom. Ale nie, predsa nepijeme. Nie, ja nepijem alkohol teraz. Akože naozaj bez srandy. Ja tiež hrozne málo, akože ak vôbec. Ako ty vnímaš alkohol? Lebo ja mám pocit, že v poslednom čase sa stretávam s tým, že veľa ľudí v mojom okolí na to tak mení názor alebo pohľad, alebo že inak na nich vplýva. Možno je to tým, že sa pohybujem stále ako v takom kruhu, že starších a starších ľudí, keď to porovnám s tým, že som sa pred chvíľkou pohyboval iba v takých tínedžerských. Práve ty hovoríš o starších ľuďoch, ale ja mám pocit, že tá mladšia generácia pristupuje úplne inak k alkoholu, ako sme pristupovali my a mám vlastne na to aj tabulky, pretože mám veľa známych v sektore, ktorý robí nočný život a percentuálne im vychádza, že nastal obrovský prepad v príjmoch pri nákupe alkoholu.
pri nočnom živote, takže niečo sa určite deje. Vlastne však čo si budeme hovoriť, určite nie je úplne v pohode piť alkohol ako taký. Na druhej strane, presne ako si povedal, že si dáš niekedy niečo málo, to si nemyslím, že je nejaký veľký problém. Ja si nemyslím, že celkovo je nejaký problém. Vždy ide o to, čo je vlastne na podloží toho, že robíš nejakú vec. Že čo je vlastne tvojou prvotnou motiváciou alebo tým zdrojovým kódom tej informácie, že to potrebuješ robiť. A ak je to niečo deštruktívne, tak to nebude nikdy v poriadku. Ja som počul takú krásnu vec a síce, že ak už teda piť, tak pí preto, aby si sa mal ešte lepšie, nie kvôli tomu, aby si sa mal alebo mala dobre. Užívanie si života s tým, že máš tie veci pod kontrolou, nevidím na tom nič zlé, takisto ako na potravinách rôzneho charakteru, tak aj alkohol. Keď máš cheat day, tak čo je tvoj cheat day? Vieš čo, nemávam ja cheat day, lebo momentálne jem tak, že aby som jedla to, čo mám jesť, tak mám čo robiť, pretože veľa bielkovinujem a tukujem, čo znamená, že ten môj príjem denný je dosť veľký. Aha, OK. Takže nepotrebujem úplne cheat day. OK. Nepotrebujem cheat day vôbec, lebo mám čo robiť aj s tým, čo... Nemám ani hlad, ani také žrávky, ani nejaké prepady, proste ma baví to tak, ako to je. Ani neviem povedať, čo by som tam akože zaradila. Ja jem vlastne úplne všetko. Dokonca si dám aj kus čokolády, aj hoci čoho a neberem to ako cheat day, pretože sa mi to tam zmestí do tých tabuliek, takže je to OK. Ty si za posledný čas teraz veľa športovala, aj ty ako všeobecne akože veľa športuješ, ale pre niekoho, kto napríklad sa ocitne, lebo podľa mňa aj materstvo, aj všetko vie dostať človeka do takého cyklu, že vlastne už nemáš potom možno energiu na šport a tak ďalej, alebo vôbec čas na seba. A že čo by si možno odporúčila človeku, ktorý sa nachádza v nejakom takomto cykle, alebo že potrebuje nejakú motiváciu alebo niečo. Viem, že asi každý to má možno trošku iné, ale... Určite, každý to má úplne inak a ja vlastne naozaj popravde nemám žiadne odporúčanie, pretože keď som mala obdobie, kedy som nedokázala sa pohnúť z domu ani športovať, energeticky som bola vypálená ako žiarovka, mala som veľké prepady emočné, náladové a tak ďalej, tak nikto by mi nedohovoril alebo neporadil. Ja som vedela, že to obdobie, v ktorom sa musím nejako zorientovať a sa to nejako zastabilizuje. Že nemyslím si, že by ma nakopol nejaký rozhovor s niekým, pretože ty v tej svojej vlastnej temnote máš také filtre, že aj tak preniká k tebe len toľko, čo si schopný v tom stave nejako navnímať. Takže tiež som mala obdobie, keď tie deti boli malé a boli úplne iné priority a tam hlavne veľmi dôležité si uvedomiť, že keď žena chce so sebou pracovať na nejakej fyzickej schránke alebo na čomkoľvek, tak veľkou prekážkou býva kortizol, ktorý v nejakom hektickom dennom nastavení je neustále v nejakej hladine, ktorá nie je úplne ideálna a vtedy sa proste môžeš aj posrať a nepohneš sa z miesta. Takže ja jediné, čo môžem, nechcem povedať, že poradiť, ale dodať je, že treba proste isté obdobie určite len prežiť. Ak na to nemá žena silu, kapacitu, vôľu dostatočnú, treba to prežiť, ono sa to zase ukludní a bude lepšie. Ako tie deti rastú, tak vlastne opäť sa bude môcť k sebe vrácať. Že netreba tie veci uponáhľať na úkor toho, že sa zblázni z toho, že má pocit, že na seba vyvíja nejaký obrovský tlak dokonalosti. Práve naopak je veľmi dobré si priznať, že no tak to nezvládam. Ale príde deň, kedy sa to zase zmení. Ale teraz je to takto a to prijatie tej situácie ťa tak uvoľní do toho, že aj ten kortizol možno začne viac klesať. Chápem. Vieš čo, ja mám 2 sestry, úžasné matky a rád by som iba povedal to, že veľa žien tým, že v rámci toho materstva mám pocit, že sa tak trošku aj nie že odseknú od sveta, ale veľa času trávia s tými deťmi, menej sa stretávajú ako tak vo všeobecnosti s ľuďmi a s komunitou ako predtým a vtedy môžu mať takú svoju bublinku a viacejkrát som sa stretol s tým, že majú taký pocit, že ty kokšo, že ja teraz akože nič nerobím a nenapreduje moja kariéra a majú taký pocit nedostatočnosti alebo že vlastne presne potom možno taký zlý pocit z toho, že nemám čas na šport, nemám čas na seba, ako to vyzerá, bla bla bla. A ja by som len chcel dať akože obrovský klobúk dole
všetkým ženám, ktoré možno práve sú doma so svojimi deťmi a našli si čas práve na tento podcast a iba povedať, že to, čo vy vytvárate, je vlastne asi tá najväčšia hodnota spoločnosti, je to naša budúcnosť, sú to deti. Prosím, venujte im ten čas a ďakujem vám za to, že ten čas, myslím si, že v rámci alebo v mene celej spoločnosti ďakujem za to, že ten čas do toho dávate, lebo je to, že obrovský veľa energie, je to veľmi namáhavé, ako si sama povedala, že tam naozaj akože v tých stresových situáciách sa dokázať ovládať a vlastne ešte byť príkladom pre to dieťa vie byť veľmi náročné, takže klobúk dole za to, že to robíte a vytvárate jednu obrovskú hodnotu pre túto spoločnosť a len som chcel akože šíriť ten message, že je to tak. A ja ti v mene všetkých matiek, Murko, ďakujem za tento krásny tvoj postoj a jedna vec je poďakovať tým ženám, ale rada by som teda ešte vytiahla na svetlo sveta dôležitosť toho, že ideš príkladom iným mužom v tom, že sa vieš na tú vec pozrieť alebo na celú situáciu z tohto uhla pohľadu, lebo je to strašne dôležité. A už len z tých slov tvojich cítim teplo a takú podporu, že bodaj by takýchto mužov s takýmto názorom bolo viac, lebo je to veľmi dôležité pre tú ženu v tom období, kedy naozaj sa ten život extrémne zmení, zvrtne sa tak, že niekedy máš naozaj pocit, že to ide mimo tvojej kontroly a že vlastne nevieš, ako sa z toho nejako vysomáriť, čo je úplne v poriadku, lebo však to každý zažíva. Instagram znesie pekné fotky, ale realita je úplne iná a myslím si, že aj to je dosť veľký problém, že tie sociálne siete ako také vytvárajú tlak na tú dokonalosť, ktorá po vypnutí toho telefónu a kamier si nemyslím, že je to také, ako sa to zdá, alebo sa to robí, že to je. Ste dokonale také, aké ste a veľmi rád, ja ešte teraz z pozície akože bezdetného chalaniska veľmi rád niekomu spravíš dieťa. Veľmi rád niekomu spravím dieťa. A ja sa priznám, že veľmi by som bol rád raz v budúcnosti, keby viem nejakým spôsobom byť takým otcom, aby presne som dokázal akože byť vzorom nielen pre moje deti, ale nejakým spôsobom to posúvať akože ďalej do sveta. A zatiaľ teda len takto. Jednu vec, čo by som chcel ešte povedať pánom a myslím si, že urobíte to tak aj kvôli sebe, lebo proste vy pri sebe budete mať ako tú ženu a vy pri sebe budete mať ten klenot, takže treba sa o to starať a veľakrát je ten muž práve ten jediný, ktorý má dosah k tej žene, pretože my, muži, keď dajme tomu sme tam vonku, hej, počas toho, ako tá žena sa stará o tie deti, tak my si môžeme v tom svete vlastne dokazovať tú svoju hodnotu. Máme veľa interakcií s rôznymi ľuďmi, ktorí nám to dokážu vlastne povedať, že sme dosť dobrí, alebo veľa víziev je tam vonku, aj takých tých maličkých, za ktoré dokážeme dostať to ocenenie a vlastne mať ten pocit, že aha, ok, že som potrebný, som dosť dobrý a tá žena naopak, veľakrát je to len úzučký kruh ľudí, ktorý aj tak si myslím, že nie je tak podstatný ako ten muž práve, ktorý si myslím, že by mal doháňať teda to. A ja hrozne dúfam, že toto raz dokážem dať mojej žene. Vlastne ten pocit, že áno, si dosť dobrá, lebo človek to potrebuje počuť. Hej, človek to potrebuje počuť, potrebuje to cítiť. Takže to je jedna taká malá vec, ktorú si môže veľa mužov ani neuvedomí. A určite sa stavím, že keď prídete domov a poviete toto svojim polovičkám, tak jednoducho budete mať doma jednu rozžiarenú, energickú ženu, ktorá vás miluje a vytvára vám ten domov. Takže toto je taká nejaká vec, ktorú som ja načítal aj z mojej rodiny. Ja som hrozne rád za mojich švagrov, ktorí jednoducho sú úžasní otcovia a partneri, takže pozdravujem ich aj celú moju rodinku. A toto je taká jedna vec, čo by som iba teda rád povedal. Môžeme ťa doplniť ešte? Poď, že prosím. jedna vec je teda a úžasná a veľmi obohacujúca a nádherná, keď teda žena cíti tú podporu od toho muža a vypočuje si, že je dobrá, dosť dobrá. Ale ja by som ešte dodala, že keď už toto nerobíte, milí muži, tak aspoň nehačte tie polena pod nohy, že nekritizujte tú ženu 24 hodín denne, lebo to je vlastne to najhoršie na tom, že väčšina tých žien robí fakt to, čo môže, čo je v jej kapacite mentálnej, fyzickej a v jej silách a vypočuť si, že všetko je zlé, je to najhoršie, čo môže v tom. Ja som raz hrozne peknú vec počul. Nechcem, aby to vyzeralo, že teraz na silu akože stojím, že na nejakej strane, alebo že na strane žien, alebo niečo, že aby som bol sladký, pretože ono úprimne, ja sa na to pozerám ako z toho pohľadu, že ja mám doma nejakú ženu. A to by mal byť môj najbližší človek, hej, určite aspoň od nejakého veku.
a vlastne to má byť tá moja bunka. A teraz, keď ja sa nebudem starať o tú bunku, tak aj ja potom prichádzam ako keby o tú oporu v tej žene. Tam príklad ten rozklad. Presne tak. A ja chcem iba povedať to, že napríklad vieš, že veľakrát sú nejaké spory a tak ďalej a aj v rámci toho sporu, ako muž si veľakrát uvedomujem, že ženy aj v rámci nejakého cyklu a tak ďalej sú proste úplne inak, máte niekedy rozhodené hormóny, je s tým, neviem si ani predstaviť, aké to musí byť, akože v rámci tohto tam, keď to s vami lomcuje. A veľmi často si vlastne uvedomujem, že niekedy fakt len treba ako v tej mužskej energii stabilnej, proste byť ten jeden záchytný bod pre tú ženu, vydržať to a nesnažiť sa ju ako za každú cenu poraziť alebo dokázať si, že ja mám pravdu. A teraz prečo? Lebo môžete vyhrať nejaký súboj, hej, v rámci nejakej argumentácie, ale aký chlap chce mať vedľa porazenú ženu? A toto keď som počul, tak som bol taký, že od toho momentu silné. Ja som nikdy nemal potrebu vyhrať nejaký argument, proste fakt som si radšej akože A vtipné na tom je, že oni sú to väčšinou ako také úplne, že blbostičky, ktoré fakt vzniknú z toho, že máte nejakú náladu, ste hladné, keď máte krámy, blablabla, hej, a úplne, že vznikne niečo, čo je úplne zanedbateľné a len proste sa nad tým treba pousmiať a vydržať si to a proste ustať to ako ten chlap a budete mať vedľa seba proste jednu úžasnú ženu. Keď sa zamyslíš nad tým, tak ľudia sa hádajú iba na blbostiach, lebo keď ide o nejakú vážnu a dôležitú vec, tak všetci robia všetko preto, aby sa to nejako vyriešilo. A teraz sa bavíme naozaj o veľmi zlej finančnej situácii, zhorený dom, choré deti, chorá žena, chorý muž, alebo niečo naozaj, keď ide o dôležitú vec, tak proste všetci sa zmobilizujú a robia niečo pre tú situáciu, aby sa vyriešila. Ale keď ide presne o to, že kde si nechal pohár a prečo... Jasne. Ani nepokračujeme. Keď máme čas sa hádať a sťažovať, tak není až tak zle. Áno, veď práve. Hej. Čo sa ti páči najviac na ženách? Môžem si to zobrať z akého konca Úplne chcem, hoci, čo chceš. Ja milujem prirodzene krásne ženy, ktoré sa usmievajú, sú autentické a vyžarujú to, že milujú život. Ale toto isté milujem aj na mužoch. Takže milujem na ľuďoch, keď z nich vyžaruje ten vzťah k životu veľmi pozitívny a tá naladenosť na taký vnútorný pokoj. Ja milujem byť obklopená pokojnými ľuďmi, ktorí neprežívajú hysterické výpady, lebo mne už sa to nechce, ja už som na to lenivá strašne. Áno, chápem. Taká otrávená, že v istom bode si povie, že už toto už sa mi nechce. Takže ja mám rada úsmev a autentickosť a také tie naozaj prirodzene pekné ženy, že ja im to aj veľmi rada poviem aj na ulici, aj v lietadle, vo vlaku, v reštaurácii a prídem a poviem to tej žene, že neuveriteľne ste nádherná. Koľkokrát je to ale také vyžarovanie. Ja milujem napríklad na ženách vašu emočnosť a takú tú kapacitu na tie emócie. Vlastne ono je to ako aj úzko späté s tým, čo som pred chvíľkou hovoril, že vlastne takéto, že niekedy to s vami lomcuje, ale zase ako keď... Ale to sme rozkošné. Presne tak, že proste... Musíš to brať, že máš proste také rozkošné zvieratko doma, ktoré proste... Je to úplne tak. A ešte ďalšiu vec, čo by som dal taký lifehack, akože čo mne dosť pomáha, že v tom momente si páni predstavte, že máte vedľa seba a teraz úplne vôbec, prosím vás, to neberte ženy hociak zle, to je naozaj akože pre váš prospech. Predstavte si, že máte vedľa seba jednoducho malé dievčatko, čo je proste, hej, vo veku škôlkarky a proste sa hnevá. A ako by ste pristúpili k tomu dieťatku, že nebrali by ste to jednoducho v tom, že teraz si idete niečo dokazovať alebo niečo. Jednoducho je to o tom, že áno, že moje, že hneváš sa alebo niečo, ja tomu rozumiem, chápem, proste lomcuje to teraz s tebou a to je ďalšia ako hrozne rozkošná vec, presne ak si to povedal, je to rozkošné. A hlavne, keď ty takto k tej žene pristúpiš, tak ona vlastne rozpustí to v sebe. Úplne. To je prirodzené rozpušťadlo, lebo vojna nezačína útokom, ale obranou. To znamená, že ja keď začnem útočiť a ty sa nebrániš, no tak my nemáme vojnu. Áno, chápeš? Nie to kam, áno. Takže nemám proste supera protihráča ani akože spojku na túto hru a ono sa to začne rozpúšťať kdesi, takže určite. Toto je veľmi dobrý návod, čo si teraz povedal. Určite. Na mňa by to fungovalo určite. Som počul, že keby ženy vládli svetu, tak nie sú vojny, ale je veľa krajín, ktoré sa so sebou nerozpráva. Veľmi pravdepodobne. A teraz, aby som povedal niečo, že za nás mužov, slečny, je úžasné, že keď aj nejakým spôsobom takéto niečo nastane, a nemusí to byť, že v tom momente, lebo ja si uvedomujem, že niekedy treba ako aj z tej emócie vychladnúť a tak ďalej,
ale je krásne. Už hociakým spôsobom vám je komfortné dať na vedomie tomu mužovi, že ste radi, že proste tú situáciu, ak ju zvládne, ak máte pocit, že ju zvládol a určite, ak ju nezvládne na 100%, ale len na 50%, tak radšej sa oprite o tých 50%, lebo vám garantujem, že na budúce zapne motory a bude chcieť byť na tých 60, 70, 80, 90, 100. Normálne, že ako iba dať mužovi pocit, že je potrebný a že je dosť dobrý, akože uvidíte normálne, že zázraky. To sústredenie sa na tie nedeštruktívne, konštruktívne veci a tie pozitívne veci prináša obrovské ovocie, lebo my máme vlastne taký zlý návyk, že častokrát nepochválime, ale keď príde niečo zlé, tak to skritizujeme. Áno. Že je to také prirodzené nastavenie. A vidíš, ako keď si opisoval to, ako by si reagoval, ja som to hneď pocítila na svojom živote, že čo by to pre mňa znamenalo a ja by som okamžite, no asi nie v tej situácii, a veľmi krátko na to by som reagovala a veľmi ti poďakovala za to, že ako si ma previedol cez ten most opäť k samej sebe, lebo nie je to samozrejmosť mať takú oporu v niekom určite. Napríklad mňa život doviedol k tomu, že ja som sa musela stať oporou samej sebe. A vlastne veľmi ma to posilnilo, že ja vlastne dlhodobo nemávam také nejaké opušťačky, že Ježiš, keby tu niekto bol. Akože áno, keď sú pavúky na terase, tak si poviem, že to je bolo super, keby niekto to začal riešiť. Áno. Ale naozaj, keď človek pracuje sám na sebe a spoznáva svoje silné, slabé stránky a nastavuje ten svoj nejaký vnútorný svet, spoznáva ho, tak to je tiež veľmi dôležité, že nespoliehať sa len na to, že tam bude stále niekto, kto proste ťa z toho vyťahne, že naozaj treba pracovať aj sám na sebe, že vieš, čo myslím. Určite. A hady? Hady. No, hady sú akože veľká kauza v mojom živote. Áno? Mne sa stala taká príhoda s hadom, neviem, či teraz je na to úplne priestor, lebo je to celkom dlhá príhoda, takže neviem, či to teraz idem celé opisovať, ale jednoducho prevážala som hada v kufri auta, nechala som sa namotať na úplný nezmysel, že do Košíc z Bratislavy previesť hada, asi 3-metrového. Jasne, že som s tým bojovala, že čo ste sa zbláznili, toto ja určite nebudem v jednom aute so živým hadom. A okolo Donovalov proste som zistila, periférne som vnímala, že niečo sa hýbe na mojom okne šoféra. Samozrejme to bol ten had, ktorý proste, teraz to ukazujem, bohužiaľ to nevidíš. Ale bol v takom postavení ako kobra, nebola to samozrejme kobra. A proste kýmácal sa sprava doľava a pozeral sa na mňa a vlastne celé jeho telo išlo až cez celú palubovku, až okolo spolujazdca. Ono to bolo taký šok, že vlastne moje telo už v tom šoku nevedelo ani zareagovať, že ja som naozaj bola až spokojná, že vlastne tam nastal opačný efekt, že to bola tak extrémna situácia pre mňa, že tá predstava, že proste ja sa nejako zle pohnem a on vlastne vystrelí mi do líca, sa mi zakusne, ja som bola tam mentálne, tak ja som bola tak pokojná, že vlastne ani neviem, ako som odstavila to auto a donútila som teda môjho spolujazdkyňu, ktorá ona prevážala toho hada, aby to okamžite riešila, pretože... Počkej, s tebou bol ešte niekto v aute? To bolo jej had. My sme boli dve v aute. A počkaj, prečo bol ten had vonku? On pretože nebol v klietke? utiekol proste z toho prepravného terárka, alebo čo to bolo, skleneného. Počkaj, on bol že na palubovke? On bol cez celú pred tebou? Áno. On bol pred tebou, Ale to bola tma, 9 hodín večer, to znamená, že som nevidela pláziaceho sa háda v mojom aute. Až som zbadala periférne, akože môj prvý pocit bol, že... Počkaj, on bol naľavo od teba? Áno, po mojej ľavej ruke na okne. On bol, že pri tebe? Áno, na mojom okne takto. Ja to celý čas ti to ukazujem, Alan, len ty to nevidíš. Takže úplne, že pár centimetrov odo mňa proste sa vlnil v rytme rádia, proste odpadla som, skolabovala som, vnútorne som zomrela, ožila a vlastne tam som pochopila, že mám tak vnútornú silu veľkú, že sme nezomreli v tom aute, lebo dome bola, že 9 hodín večer, zima, kopec, tma a proste ty nevidíš hada na svojej palubovke pred sebou. A samozrejme zvyšnú cestu do Košíc som mala celý čas len nočné mori, že kadiaľ sa ten had plazil popod naše nohy. Mohla som ho chytiť rukou proste pri prevodovke. A to akože ma sprevádzalo ešte niekoľko týždňov, mesiacov, že vždy, keď som nastupovala do auta, som ho prezrela, či tam nie je had. A sa ti o tom snívalo? Myslím si, že som to vytiesnila do takého kúta, že
že vlastne sa mi to nepremietalo už potom asi do sna. Ale bola to veľmi extrémna situácia s hadom, určite. Ale zvládla som ju, nechcem povedať, že spokojom, lebo určite tam akože niekde na podvedomí bežali hrozné procesy. Ale s odvahou. Ale s takým prijatím tej situácie, že teraz sa nepohnem, teraz nebudem kričať, teraz ja odstavím pomaly toto auto a vyriešime to. Lebo ešte nie sme pripravení zomrieť. Lebo my dve zomrieme, ale ten had aj tak prežije. Takže proste nebudem robiť nič preto, aby som zachránila hada a seba zabila. Takže nejako v tých milisekundách, kým som odstavila to auto, som to prežila, že... Lebo naozaj ty, akože v tej panike si schopný dupnúť na brzdu plyn do stromu, do iného auta, do protismeru, lebo to je obrovský šok. Ale zvládla som to s takým nejakým prazvláštnym pokojom, ktorý vlastne až potom sa vyeskaloval do toho uvedomenia si tej situácie, že bol to veľmi dlhý had. Tie hady sú taká prazvláštna téma v mojom živote, že ja celý život mám pocit, že sa bojím hadov. No ja tiež. Aj keď vlastne ja som žiadneho nevidela a celý život som sa ho bála. Že vlastne neviem, prečo sa mám báť niečoho, čo som v živote ani nevidela. Že čo to je za program v hlave, že ťa núti báť sa niečoho, čo si ešte ani nevidel. Áno, ani nevieš, čo to, nikdy si to nedržala v ruke. Že toto sa mi stále tak zjavovalo ako téma, keď som si predstavila, že idem na Bali, na rýžové polia, kde žijú kobry. Ja som nebola na Bali. To je jeden z dôvodov, prečo som tam nebola. Dnes už som pripravená tam samozrejme ísť, ale postupne som si ako keby tvorila tú cestu k hadom, pretože môj bývalý manžel kúpil 2 hadov k nám domov. A púšťal ich v obývačke doma, na zemi. A to bolo vlastne také moje prvé kontakty s tým, že dobre, je to tu, neútočí. Vyzerá, že sa ma to bojí. A vlastne tak nejako postupne som si vybudovala sama v sebe vzťah k tomu, že asi je to pohode a možno to zviera, chuďa ani za to nemôže. Ja nepoznám akože vôbec tie hady, že či majú nejaké emočné prežívanie, ako funguje ich mozog a či majú mozog. Neviem túto stránku nejako opísať, ale že vlastne mi to prišlo ľúto, že my sme na nich dosť zlí, máme k ním odpor a oni za to vlastne ani nemôžu. Však oni nám nič neurobili, oni nás nechcú stretávať, nechcú nás vidieť, nechcú s nami kontakt, nechcú nás zabíjať, žrať, útočiť. My sme si len vytvorili nejaký taký návyk, že had je niečo zlé. A tak som sa preliečovala, až prišla táto kauza ma preveriť, že či naozaj som schopná byť v uzavretom priestore v stovke s nohou na plyne so živým hadom, ktorý sa mi hýbe pri hlave, hej. A prežila som to bez kriku, bez havárie a som na seba hrdá a tam mi to ukázalo, že OK, už viem žiť aj s hadom. Ale teraz, keby to bol v tme a sa plázil, neviem úplne. No, by som sa posral. Vyhlasujem celou vesmíru, že ja nepotrebujem vôbec žiadne takéto skúšky. No, takže celý podcast bude o hadovi. Výborné. Ja som chcel ešte povedať. Chcel som povedať, že v dnešnej dobe je hrozne moderné, akože v rámci sebalásky a že my sme úplne dostatoční takí, akí sme a nikoho nepotrebujeme. Áno, je úžasné, ak máte ten pokoj v sebe, že dokážete byť sami so sebou, ale prosím vás, nesnažte sa dávať násilu do toho mindsetu, že nikoho nepotrebujete. To som ani raz nepovedala. Počkej, lebo ty vychádzaš z mojej tejto... Vôbec, to iba chcem povedať niečo z mojej vlastnej skúsenosti a zo skúsenosti ľudí, ktorých poznám, ktorí sú mne veľmi blízki, ktorí, vieš, nejakým spôsobom tak sa snažili v sebe potlačiť ten pocit toho, že aké by bolo super niekoho mať, že iba chcem povedať, že je úplne normálne, že ten pocit máte. Ja tiež ako keby som veľmi párový človek, je to normálne a zároveň je super, keď dokážete byť sami so sebou. Určite by som nešiel, počujem, že sa nadýchuješ, určite by som nešiel do niečoho len tak preto, aby som s niekým bol, ale povedz, prosím ťa. Ja úplne súhlasím s tým, čo hovoríš. Ale napríklad na rozdiel od teba, ja mám tie 2 deti, s ktorými žijeme proste v takom kvalitnom zväzku, tak naplňujúcom, že vlastne momentálne naozaj necítim, že chýba tam nejaký článok a hlavne zo mňa sa stal, a poviem to na plnú hubu, sebec. Ja som príliš sebecká na svoj čas, na svoju energiu, na svoju pozornosť, na to, s kým proste budem zdieľať svoj život. A jedno to nebudem na silu vyhľadávať, ale ja si veľmi rada počkám a nech to trvá 5 rokov, 10 rokov, kým sa zjaví niekto, kto tam proste tak zapasuje, že vlastne tam nevzniknú žiadne otázky, iba že či chceš spať naľavo alebo napravo. Akože to je maximálne, čo akože budeme rozoberať, že to bude tak prirodzené v tom flow, ale zatiaľ nie je a ja som s tým úplne OK, pretože mám naozaj veľmi emočne pestrý život, mám krásnu spätnú väzbu, sama sebe si viem dávať spätnú väzbu konečne, samu seba viem pochváliť, samu seba viem oceniť, viem oveľa lepšie pracovať so svojimi emóciami, so svojím časom, so svojimi peniazmi.
To bola veľká téma. Takže ja som teraz v takej škole života sama so sebou a je to pre mňa veľmi dôležité, pretože keď sa vyladím do istej podoby a tej najlepšej možnej verzie v tom čase, teda samej seba, tak presne taký partner aj príde. Presne tak. Takže asi ešte nie som dostatočne vyladená v sebe tak, aby tam prišla tá hodnota, ktorá zaladí tak, že nebudú tam zbytočné otázky a budeme chcieť spolutvoriť nejakú realitu. A Tinka, poviem ti, že ak je tam nejaký muž, ktorý ešte doteraz je ochotný pozerať ten podcast. Po hádovi? Po hádovi, ale hlavne po tom vlastne všetkom, čo sme tu hovorili, že sa ho nedotýkali tie témy vlastne tých žien. Prepáč, vlastne... dvihla som ruku. Ja potrebujem povedať, že ja milujem mužov. Ja milujem tráviť čas s mužmi, milujem sa s nimi rozprávať, milujem proste mať kamarátov mužských, milujem s nimi cestovať v aute, viesť dlhé debaty. Akože naozaj ja milujem mužov, to vôbec nie je o tom, že bránim sa, lebo muži sú niečo fuj. Milujem mužov. Muži, milujem vás. Milujem aj ženy, aj mužov. Milujem ľudí ako takých, takže to vôbec nie je o tom. Len tam nie je tá jedna entita, ktorá proste fitla tak, že otvorím sa tomu, že áno, teraz je to tu. Takže prerušila som ťa, vráťme sa k hadovi. Ale nie, určite si chcel niečo povedať, že ak nejakí muži to ešte pozerajú, tak... Nie, iba akože, podľa mňa presne taký muž tebe proste príde, ktorý bude vedieť o týchto všetkých princípoch ešte lepšie ako vôbec, čo som tu ja rozprával. A hrozne by som sa smial, keby mal vytetovaného hada niekde. Alebo by bol chovateľ hadov, to by bolo to horšie hadov. Ešte, by som povedal. Doplň vetu, život je... Majstrovské dielo. Ako na prvú toto mi iba napadlo. Je to absolútna vymoženosť. Môcť žiť, prežívať, môcť tu byť, môcť sa s tebou rozprávať, môcť sa rozprávať s tým, že niekto to možno ešte chce aj počúvať. A pritom si letieť vesmírom. A pritom si letieť na šutri. Akože nám sa nič krajšie nemohlo stať ako to, že môžeme žiť život, takže... Je to privilégium. Vlastne toto je absolútne privilégium a je veľká škoda, keď jeho škoda, keď nepociťuje vďačnosť. A ja viem, teraz za tou vetou môže prísť, ale ty nevieš, aké to je. Viem veľa. Viem, aké to je. Nemať čo jesť, nemať peniaze, nemôcť si nič kúpiť, nemôcť nikam ísť, byť proste v sanitke cestou do nemocnice na pokraji života a smrti. Viem, aké to je proste, keď po pôrode odvezú dieťa s nejakými komplikáciami. Viem, akože hrozne veľa vecí viem a napriek tomu som tu a prehlasujem, že ja tak milujem život, že niekedy až mi je z toho na odpadnutie. Proste extrémne som vďačná za všetko, lebo až spätne vlastne ty vieš navnímať, že kam ťa tá konkrétna situácia celý čas viedla. Ale aj tak je to vždy v tej vďačnosti, samozrejme. Ale dôležité je tá schopnosť vnímať tú cestu, nie ten cieľ, kam ťa to navádza. Takže kdokoľvek je autorom tejto hry, tejto simulácie, si veľký čávo, ste veľkí čávovia. Stále si myslím, že sme to my, takže sme veľkí čávovia, ale ja to milujem, že sa to deje a že to môžeme robiť a že môžeme mať svoje vlastné osobné PlayStation, svoj vlastný joystick a proste ísť si svojim vlastným tempom kamkoľvek treba, aby sme išli. Takú živú, najživšiu hru na svete máme. Ty je tak živá, že máš pocit, že to je naozaj. Skúste si aj vy odpovedať na to, že ako by ste dokončili tú vetu a myslím si, že vám to dá hrozne veľa odpovedí na to, aký život žijete v zmysle, že tá veta tvorí váš život a nie život tvorí tú vetu, podľa mňa. Čo si o tom myslíš, Tinka? Tá veta tvorí život? Že keď sa pozriem, lebo niekto napríklad... Život je ťažký, ti poviem. Poznám veľa ľudí, že by mi povedali, že život je boj. Tak bojujú, no veď to je v poriadku, ale... Vieš, my žijeme príliš veľkú diverzitu, až takú multidimenzionalitu, kde vlastne platia úplne iné pravidlá a zákony. A vlastne ty, v akej tej verzii toho príbehu sa nachádzaš, tak také zákony a pravidlá pre teba platia, to je pre teba tá tvoja pravda, takto tam funguje, to takto vidíš a ty naozaj veríš tomu, čo hovoríš a ja úplne som s tým OK. Nebudem nikoho presviečať, nebudem nikoho navádzať na iné zmýšľanie, pretože to už je vlastne fyzika, chémia, biológia, že on nemôže inak zmýšľať, pretože momentálne je tam v tom priestore, kde to takto funguje. Takže on sa musí ten človek posunúť do úplne iného priestoru, kde zistí, že vlastne však ono je to celé krásne farebné. Ale nikto to za neho neurobí, ani netreba na to tlačiť a preto sa s ľuďmi ani nehádam, lebo ja verím,
že oni naozaj veria tomu, čo hovoria a je to pre mňa že úplne v poriadku. A každý robí najlepšie, ako vie. Presne, to je ďalšia vec, ktorej určite verím. Takže ja vlastne nechcem povedať, že súhlasím s každým, ale viem, že to, ako to vidí, je vlastne v poriadku, lebo on to tak musí vidieť. Je to maximálne v poriadku. Akú vec by si zachránila z horiaceho domu? Máš čas? A musím nejako povedať, lebo ja neviem. Ja fakt neviem, že čo. Akože napadol mi jeden plíšak, ktorý je veľmi dôležitý pre Aničku, aby vedela s ním spať. A cíti takú spätosť s tou vecou. To je krásne. Že sa jej dobre spí s týmto. Leo toto nemá, ja to tiež nemám, ale Anička má svoju jednu hračku a jeden vankušik dúhový, ktorý proste bez dúhového vankuša sa nespí. Buď máme dúhový vankuš a spíme, alebo ho nemáme a hľadáme. Už sa stalo, že ste ho zabudli niekedy? Nemáme ho dlho, máme ho asi rok, takže nie. Keby si mohla hoci kde bývať, hociaký akože dom a koncept bývania, a možno iba na chvíľku, nemusí to byť, že od teraz do konca života, kde by to bolo, aké by to bolo? Na strednom Slovensku a na Kysuciach. Aké máš rada domy? Alebo materiál? Ja mám hrozne rád drevo totiž to. Drevo, kameň. Taká útulnosť, čistota, ale nemyslím takú tú geometrickú, hladkú, lesklú, proste, to nie. Ja nehovorím, že to je škaredé, ale mne to nepriťahuje, lebo ja osobne z toho necítim život ako taký, ale niečo také drevenúčké, voňavúčké uprostred prírody. Aj keď teraz akože kauza medvede je taká, že počkáme ešte s tými Kysucami, že ak sa to celé vyvinie. Zatiaľ mi je dobre v Seneckom kraji, tam bol iba raz medveď, aj to v Jelke, takže to bolo mimo našej dediny. Ale celkovo to stredné Slovensko, ja neviem, mám tam niečo rozrobené mentálne, lebo veľmi ma to priťahuje. Nehovorím, že teraz nie som spokojná, kde sme tam, akože aj zo strategických dôvodov, takže ja to beriem, že teraz je to takto a keď sa to otvorí, že budeme to môcť zmeniť, tak to stredné Slovensko je u mňa že celoživotne v hre. Príde po teba nejaký kysucký princ na Medveďovi. Bodaj by už bol na ceste. Ešte vlastne mne sa veľmi páči, ale to by som brala ako, a teraz robím úvodzovky, Murko, chalupu v Afrike. No, okej. Taký nejaký domček, lebo mám tam pozemok na nádhernom mieste, na kopci, na takej neaktívnej sopke. Wow. Z toho pozemku máš výhľad na oceán, na hlavné mesto, na Kamerunské pohoria, takže je to tam nádherné, ale ja nemám k tomu až takú silnú väzbu ako k Slovensku. Akože ja kľudne, a to hovorím, že triezva s čistým proste, s čistou hlavou, ja viem sa zmieriť s tým, že už odteraz nikdy neopustím Slovensko. Ja to tak milujem. A je tu tak veľa miest krásnych ešte, ktoré poznám možno len z fotiek, ktoré ani za celý život možno neprejdem, že mňa to neláka, že musím precestovať celý svet, lebo ja som ešte toto neprecestovala a mám pocit, že ma to volá, aby som. Preto možno chcem ísť aj pešo cez celú krajinu, lebo chcem si to akože obzrieť inak ako spoza volantu, lebo tam nenavnímaš nič dokopy. Takže milujem Slovensko a tu zomriem ja, podľa mňa. Ja s tebou musím súhlasiť. Čím viac cestujem, som hrozne rád a vďačný za to, že mám tu možnosť cestovať, ale neviem, čím to je, že či to je tým, akože, že odtiaľ to pochádzam a že tu je tá moja domovina, ale mne hrozne vyhovuje akože naša príroda. Všetko. Ja proste ani na ľudí nebudem hovoriť nič, lebo všetci sme nejakí, je to úplne jedno. Ja milujem aj Slovákov, aj Slovenky, aj slovenské jedlo, slovenskú kultúru, slovenský jazyk, slovenské mestá, prírodu. Ja to tu milujem, naozaj mám tu tak silnú väzbu, že muselo by sa neviem čo stať, aby ma akože odtiaľto vyhnali. Takže keď si budem hľadať bývanie, tak len v rámci našich hraníc. Ja to tu naozaj milujem a budem akože navždy hovoriť, že to je najkrajšia krajina s najlepším životom. Proste máme tu všetko, máme tu proste hory, lúky, lesy, stromy, jazera. Je to, tiež som akože precestovala a určite budem cestovať, keď znova na to príde, tak si niekam vybehnem, ale ja sa vždy tak teším domov. Ja tak cítim, keď prejdem hranice, že už som zase doma, že chvála Bohu. Áno. Že je to úplne zmena energie a všetkého, takže ja to tu úplne milujem. Úplne s tebou súhlasím. A som hrozne rád, že to hovoríš, pretože veľa ľudí sa možno teraz na to ako tak inak pozrie alebo sa nad tým zamyslí a samozrejme presne nejdem nikoho presviečať akože o niečom, čo je vám proti srsti. Ale ja milujem Slovensko. Hrozne mám rád inak našu robotu, tým, že my môžeme ako tak
Vidieť všetko možné. Bolo vidieť, akože my musíme cestovať za našou robotou. Je to taký kočovnícky život dosť. Ale hrozne si to užívam, hrozne rád spoznávam tých ľudí, tie miesta a čím viac robím túto prácu, tým viac sa zamilovávam do našej krajiny. Absolútne súhlasím, lebo sám si svedkom toho, akých ľudí my môžeme stretávať na tých akciách, na tých koncertoch. Proste tí ľudia častokrát sa nechcú ani fotiť, len sa chcú objímať, len proste si chcú vymeniť tú energiu, chcú proste prehodiť pár slov a je to tak krásne, že ja cítim také vrúcne prijatie mojej osoby na toľkých miestach na Slovensku, že no kam a na čo by som chodila. Akože milujem Taliansko, hej, teraz idem znova do Ríma, zoberiem tam moju mamku, pretože ona je dejepisárka a má veľkú silnú väzbu k histórii tejto, takže zoberiem tam maminku, milujem sa tam vrácať, milujem jedlo a tak ďalej. Všetko tam milujem, ale ten pocit, keď sa vrátim domov, je taký, že už som doma. Všade je dobre doma najlepšie. Je to tak, proste nie je to nadarmo fráza, sa je to to hovorí. fakt. No poďme na ďalšiu. Ako sa Nech cítiš, Tinka? Veľmi príjemne. Ja som, ako som už spomínala, bola som v tme. Tam naozaj, akože môžeš ísť na hocičo naladený, na hocičo pripravený, s hocičím, s hociakou témou, tak tá tma ti ukáže, čo vlastne ty potrebuješ vidieť. Vlastne ja som mala, môžem akože bez tej otázky ešte... Poď, ja som hrozne rád, že si sa... Poď. Ja som si hneď prvý deň s tou témou, lebo ja som, keď som ležala na tej posteli, mala pocit, že tá tma je taká nejaká bytosť, ktorá chce so mnou komunikovať nejakým spôsobom prazvláštnym, a to nie som akože psychoš, ale tam sa to tak nejako prehodí tá výhybka, lebo si v úplne inej realite zrazu, lebo máš deprimované zmysly a úplne inak to funguje. Ja som urobila dohodu s tou tmou, že mi ukáže nie to, čo ja chcem vidieť, ale to, čo potrebujem vidieť, a že nechávam to plne v jej rukách, že prišla som sem, lebo na to mám priestor a čas a ukáž mi všetko, čo potrebujem sa o sebe dozvedieť a čo potrebujem vidieť. Neviem, prečo som toto začala hovoriť. Že ako sa cítim v tme, bola tá otázka. A ja keď som odtiaľ odchádzala po týždni, tak som si povedala, že veľmi rada sa do tmy vrátim. Takže som späť. Som späť, aj keď som nikdy nebol preč. Hrozne peknú myšlienku povedal vlastne Vlado Milo, môj sprievodca tmou, keď som bol v tme, že on, keď ako išiel prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát do tmy, tak mal pocit, že keď sa vlastne objavil v tej tme, tak ako keby ju nikdy neopustil, alebo niečo v zmysle, že ten čas, on bol, že obrok, a že vlastne medzi tým, ako tam bol prvýkrát a druhýkrát, že neprešiel žiadny čas. Že vlastne, poviem to inak, že len pokračoval vlastne v tom, jasné, chápem. Čo bolo. Chápem, je to lebo... taký, presne ako hovoríš, taký iný priestor, kde čas neuveriteľné, priestor... lebo vlastne ty tam aj preto ideš, aby si zotrel vlastne tú hranicu toho časového obmedzenia, ktoré žiješ, lebo sme otrokmi tých hodiniek a času a teraz musím byť tam a teraz je ráno, obed, večer. V tme nič neplatí, ty nevieš, či je ráno, večer, 8 hodín ráno alebo 9 hodín večer. Takže to je jeden z tých kľúčových momentov. A chcem nadviazať na to, ešte raz povedz, čo povedal ten Vlado. Že vlastne medzi prvým razom a druhým razom mal pocit, že len pokračoval v tej tme, že tam, kde skončil vtedy, tak len, že zrazu sa tam znova objavil a že vlastne, aha, však tu som ty kokos bol, že pred sekundou v úvodzovkách. Ja som na toto vlastne, mi vybehla tam jedna z myšlienok, lebo ja som ich mala, že stovky, možno tisíce, aj sú zapísané, kde si ich mám doma v poznámkach. Písala som potom nakrivo 5. cez 9. Ale je to tam. A tam som navnímala, že tá tma je absolútny bod nula a že to je moja podstata. Že vlastne to je ten počiatok a vlastne ono, že všetko je položené v tej tme. Že tá tma je neustále prítomná, len z nejakých dôvodov fyzikálnych zákonov, interferácie nejakých častíc, proste máme možnosť vnímať nejakú realitu, ale ono je to stále v tej tme. Takže ja som mala pocit, že som doma na nejakom počiatku toho všetkého. A všetko, čo žijem, je aj tak v tom priestore tej tmy. Takže ja som si k nej vytvorila dosť pekný vzťah a aj sa to ukázalo v tom, že to bola taká lekcia, že nikdy na to nezabudnem a nikdy by som nepovedala, že niekomu budem odporúčať, že choďte do tmy. To by som si v živote nedovolila, lebo za mňa nie je to pre všetkých. Nie každý sa tam bude cítiť komfortne, niekto možno nikdy, niekto možno neskôr, ale nikdy na toho nebudem nikoho navádzať. Ale pre mňa to bola jedna z najzásadnejších vecí v mojom živote, ktoré som mohla zažiť. Opýtam sa ťa ešte jednu vec, lebo ja keď som vyšiel z tmy, tak za mnou veľa ľudí došlo z môjho blízkeho kruhu, že čo si tam ty robil, že kým ty si bol v tej tme,
že toľko vecí aj v rámci rodiny a hlavne v rámci napríklad nejakej kariéry a tak všeobecne ako veci, čo sa týkali mňa, tak hrozne veľa vecí sa zrazu len tak magicky vyriešilo, posunulo, prišli nové príležitosti, že ja som vlastne z tej tmy prišiel do takej úplne novej reality, ktorá bola, že keby sa hrozne veľa vecí pouvoľňovalo, vyriešilo a iba tak sa predostrel predo mnou, že nový svet. Aký si z toho mala pocit ty? Veľký efekt tej tmy nastáva práve po tom, čo z nej výjdeme práve. Že? Ono sa to všetko začne diať až potom, s odstupom času. No tak ja som si akože odnesla veľmi veľa informácií, ale tá úplne prvotná bola, že je všetko strašne veľa. Že to bolo pre mňa tak rušivé, že po tom týždni znova sa dostať do priestoru, kde je milión farieb, tvarov, materiálov, hluku, ľudí, informácií, debát a vlastne tam ti to príde, že Pane Bože, veď to je tak, že na čo? Áno. Že strašne veľa, ja by som vlastne to v tom čase, teraz už som s tým zase vyladená na tú frekvenciu, čo žijeme, ale v tom čase som mala pocit, že 80%, keď všetkého proste stiahneme nižšie, stále sme super a ešte lepšie. Takže veľmi chaotický pocit som mala zo všetkého a potrebovala som pár dní, kým som vôbec zapla telefón, lebo nebola som pripravená príjmať nejaké informácie, ktoré by mi rozladili ten veľmi príjemný pocit, s ktorým som odtiaľ odchádzala. Áno. Aj vlastne moje deti cítili, že niečo sa deje, že som bola tak kľudná, že vlastne aj taká rozprávka na dobrú noc, keď som následné dni s Aničkou vlastne zaspávala, tak som ju uspávala takou zvláštnou metódou a to mi prišlo veľmi prirodzené, že vlastne som od korienkov jej vlasov pomalým a takým tichým hlasom jej rozprávala o tom, ako komunikuje jej celé telo vo vnútri a ako vlastne podávajú si informácie od korienkov vlasov cez pokožku a mozog a oči a že ideme spinkať, že ideme všetci do útlmu a každá časť tela posúvala to ďalšie. A jej sa tak páčilo, že ona vlastne vždy pri bruchu už spala a veľmi sa mi páčilo, že tým, že som bola veľmi nerozrušená zo všetkých tých vonkajších vplyvov, že som dokázala vlastne tráviť oveľa kvalitnejší čas so svojimi deťmi, oveľa kvalitnejšie si vychutnávať jedlo, pretože tá tma ťa presne na to naladí, na to vedomé jedenie. Úžasné. Pretože tým, že ješ v tej tme, tak ad jedna, každá lyžička je pre teba zážitok v tom, že skúmaš, čo máš práve v ústach, že aké chute, aké vône sú to. Dávaš si veľký pozor aj na to, aby si sa napríklad neolial polievkou, lebo v tej tme je to problém. Je to problém, lebo to nevyčistíš, nenájdeš to, nevieš, kde to je. Aj to, že napríklad, keď som ukladala veci, tak veľmi vedome som vedela, kam to ukladám, lebo keď nevieš, kde si to položil, už to v tme nenájdeš. To znamená, že v tom ma to vyškolilo, že presne som vedela, že tretia polička vpravo, tu si dávam gumičku do vlas a navždy tam bude. Kým ju nevezmem odtiaľ, ona tam bude. A toto sú veci, ktoré som si veľmi rada zobrala z tej tmy, kde ma to tak vycentrovalo viac do tej práce s pozornosťou mojou, že kam vlastne smeruje moja pozornosť, tak to je pre mňa v ten moment dôležité a nič ostatné ako keby nepresahuje do tej konkrétnej veci, ktorú práve analyzujem, dajme tomu, alebo že prežívam. Tá pozornosť je podľa mňa hrozne dôležitá a práve v tom saturovanom svete, ako si spomínala, že kde je všetkého veľa, ktorý je ten svet, v ktorom my dnes žijeme. Ja som minule počul nejakú takú informáciu, že naše telo dostáva každú sekundu okolo 11 miliónov bitov informácií a že my sa dokážeme naraz sústrediť iba na nejakých 50 naraz oproti tým 11 miliónom. No a teraz aj ľuďom, ktorí to možno pozerajú, že keď chcete iba takú halus, že ako sa niekedy sprítomniť, že veľa rozmýšľate a tak ďalej, alebo si iba tak uvedomiť, že čo teraz cítite vašimi rukami, čo cítite vašimi nohami, aké vône cítite, čo iné počujete v pozadí, okrem toho, že počúvate tento podcast, čo cítite na svojej pokožke. Je to Vánok, alebo je to teplo, je to zima. A úplne takéto vlastne malinké veci okolo seba, že keď sa pozriete a vlastne si začnete všímať zrazu, že koľko naozaj je tam rôznych vecí, na ktoré my sa môžeme sústrediť a prečo je tak, ako Tinka povedala, kľúčové to naše presvedčenie o tom, že na čo je dôležité sa sústrediť, pretože naše presvedčenia všeobecne o živote, napríklad ako sme sa bavili, že život je boj, alebo život je dar, alebo život je majstrovské dielo, ako povedala Tinka, tak keď my máme toto presvedčenie, tak vlastne už potom iba v živote naša pozornosť vyhľadáva podnety, ktoré podporujú tieto naše presvedčenia. To znamená, že čím viac vy sa na niečo budete sústredovať, tým viac to vaša pozornosť bude vyhľadávať a tým viac, keď sa sústredíte na pozitívne veci a tak ďalej,
tak tým viac sa váš život začne stavať do pozitívnejšej tam, kam formy. chcete sa dostať, do toho prežívania takého života, aký chcete. Vlastne, tebe sa v živote nedieje to, čo chceš, aby sa dialo. Tebe sa deje to, kým si. A čo potrebuješ, aby sa ti dialo? Áno, to, kým si, to potrebuješ vlastne zažívať. Veľmi ma baví tá tma, pretože veľmi som teraz ponorená iba do seba a do toho prežívania celého tohoto rozhovoru, ale ako keby stále nasávam tak veľa informácií a reaguje môj mozog a na všetko, na každé tretie tvoje slovo by moje vnútorné dieťa evidentne, lebo je tam také jemné ADHD. Aj sa húpeš? Áno, aj nožička, aj ručičky sa mi už celé proste. Toto bude veľmi smiešný rozhovor podľa mňa, keď si to pozriem, lebo vyzerám, že Stevie Wonder. No ja z teba cítim, že sa húpeš. Áno, lebo ja som taká vzrušená z toho celého, Krásne. lebo ja milujem, keď sa vlastne vo mne otvárajú všetky tie už zažité veci a tie všelijaké informácie, ktoré pre mňa boli veľmi dôležité, kľúčové a konštruktívne. A po každej tvojej tretej vete chcem zareagovať s radosťou, že ja viem, o čom hovoríš a chcem doplniť nejakú informáciu, ale proste to by sme tu boli asi do rána, takže... Kľudne. Možno už aj je ráno. Inak že vôbec nesledujem čas, lebo nemám ako, ale môžeme ísť ďalej? Výborné, poďme ďalej. Čo ti pomáha zrelaxovať a uvoľniť sa? Ťahala som aj túto otázku. A presne túto otázku sme Tinke ťahali, takže môžeme Zo 120 otázok som proste vytiahla všetky, čo som naposledy ťahala v rozhovore. Milujem to, proste magické Tinke. To tam dá inak, to tam musíš dať, dobre, že to je 50. otázka. Dáme. Aký zážitok by si chcela zopakovať? Počujem, a není toto, že ďalšia? To je ďalšia otázka, táto bola. Dobre, poď, prosím ťa. Nemyslíš vážne, ale že... Aké povolanie by si vybrala, ak by peniaze nehrali žiadnu rolu? Určite, akože v tomto mám dosť jasno. By to bola nejaká práca s ľuďmi, s tým, že by som sa s nimi chcela rozprávať. A teraz akože nemyslím, že hneď že by som bola terapeut, ale bolo by to niečo s ľuďmi a s hovoreným slovom. Ale nemám akože nič konkrétne, nejaké povolanie, že možno, že sedieť v kruhu a tak nejako sa iba rozprávať a spestrovať si proste život tým, že sa stretnú ľudia, ktorí si majú čo povedať a odídu o niečo bohatší s nejakými informáciami, ktoré im môžu pomôcť v živote ďalej. Ja neviem, proste nemá to názov. Tinistický kruh, neviem. Kruhy s tinou. Tinuhy. Tinuhy, no niečo také, neviem. A určite rozprávať sa. Akože ešte kedysi by som možno povedala, že práca s deťmi, ale už to nepoviem. Prečo? Lebo som zistila, že nemám na to úplne trpezlivosť. Bože, jak ja milujem deti. Samozrejme, milujem deti, ale nie som úplne ten typ človeka, ktorý sa narodil pre túto prácu. Vieš čo, ja som tiež tohto názoru, že ja všeobecne som si myslel na chvíľku, že ja vôbec nebudem vedieť byť rodič, pretože som na to vôbec nemal presne nervy. Potom, čím som starší, tak už to začínam viac a viac v sebe prehlbovať, že na to mám ako keby aj tú energiu, aj tie nervy, aj to pochopenie. Ale vlastne veľmi dôležitá vec, ktorú mi povedal z okolností môj švagor, keď sme sa bavili o týchto veciach, tak mi povedal, že počuje úplne iné ten level nervov alebo všeobecne ako to, čo dokážeš zvládať pri svojich vlastných deťoch. No, jasné. A pri len tak všeobecne, keď máš 10 detí okolo seba, hej. Čiže neviem, možno mi to potvrdíš, možno vyvrátiš. No treba ešte povedať, že deti, ktoré nie sú pri svojich rodičoch, sa chovajú inak ako pri svojich rodičoch. To znamená, že keď máš 10 detí, ktoré tam nemajú svojich rodičov, tak to je niečo úplne iné ako tvoje deti, pretože a to ty si otec, takže je to niečo iné. Ale ja som matka a tie deti majú u mňa tak bezpečný priestor, že oni vedia, že môžu prejaviť akúkoľvek emóciu, môžu povedať čokoľvek, môžu proste byť totálne autentickí, pretože vedia, že ja som mama a ja tam budem navždy a že ich budem milovať a vždy to všetko nejako vyriešime. Takže samozrejme niekedy je to hraničné, lebo častokrát sa potrebujú vyventilovať pri mne, ale to zvládame, že ja teraz nehovorím o nejakých extrémoch, ale cítim, že je to také, že prehrotené, že miestami, ale potrebujú to takto, takže je to iné s tými cudzými deťmi bez rodičov ako s vlastnými, keď som matka. Vlastne vôbec som nič zásadné týmto nepovedala, nie je tam žiadna hodnotná informácia asi, ale viem, že nechcela by som asi pracovať s deťmi. A to musím povedať veľmi neskromne, ale je to tak a zažívam to denne, že tie deti ma milujú z nejakého dôvodu a ja mám pocit a podozrievam ich z toho, že, a to sú že od bábetka, že ak sa vedia zapichnúť pohľadom na mňa,
že ja mám pocit, že im pripomínam šimpanza a toto je vlastne ten dôvod, prečo sú fascinované mnou a chcú sa na mňa pozerať, chcú sa ma dotknúť, lebo proste je to zoologická. Vieš, ja si myslím, že to je skôr tým, že ty si jeden úžasný, autentický človek s krásnou energiou a deti sú tak napojené, že tieto veci oni dokážu krásne vnímať bez toho, aby museli byť v tme, aby museli byť proste v prírode. Áno, to oni majú veľmi otvorené ešte. Oni sú tak čisté, že oni dokážu proste navnímať človeka. Počúvaj, vieš, čo sa mi zvieratá, deje? Vieš, aj zvieratá ťa podľa mňa určite milujú. Akože áno, aj ten had. Stretla. Áno, had proste mi prišiel zatancovať. Proste on neprišiel útočiť, len chcel akože ukázať, že cíti rytmus aj v tomto aute. Áno, to je. Ale teraz si chcem ešte dodať k tým deťom, že veľakrát sa mi stalo a teraz akože nie som si istá, čo si mám o tom myslieť, pretože to nie je niečo, čo asi akože ľudským mozgom sa to vyhodnocuje a môžeme mať na to hociaké názory, že tie deti v kočiari vo výťahu, napríklad v obchodnom centre, a nebolo to raz, 2, 10, 15 krát, ale oveľa viac, sa pozerajú na mňa, ale nie priamo do očí, ale okolo mňa, ponad hlavu a vlastne vnímam, že si obzerajú vlastne celé moje okolie. Že teraz ja neviem, že či oni tam akože cítia, vidia, auru, alebo... neviem, či to je farba, alebo nosím so sebou proste mŕtvych predkov, neviem, ale niečo tam je, čo ich fascinuje. A ja stále verím, že to je šimpanz. No. Prosím ťa, čo bola taká posledná myšlienka, ktorá ťa tak zarazila od tvojich detí? Lebo ty máš toto pestré. Nie je to jedna z posledných, ale ja mám taký folder vo svojom telefóne, ktorý možno raz použijem, možno nie. Ale ja cítim, kedy moje deti prichádzajú s tým, že ideme sa rozprávať. A vtedy vlastne ja potajomky stlačím diktafón a musím si to nahrať, lebo to sú tak neuveriteľné debaty, že keby som to nemala nahraté a nikto nikomu nepustím, aj tak by mi neveril. Takže preto mám vlastne dôkazy, že naozaj sa to deje. A okrem toho, že tam vznikli také veci, že Leo začal akože polemizovať na tému, že čo keď vlastne mami, ty si v mojom sne a ja som v tvojom sne a všetci sme len v niekoho sne a ja naozaj som niekde úplne inde. A toto sme mali vlastne, mám asi 7 nahrávok dlhých na tú tému, ktorú sme rozvíjali, to bolo úplne fantastické. A Anička, už teraz neviem, ktorý z nich to bol, jeden z nich dvoch už sa ma opýtal, že vlastne nerozumejú, že prečo vlastne majú chodiť do školy, keď všetko dôležité, čo potrebujú vedieť, sa naučili odo mňa. Veď ty si ma naučila zatvárať dvere na aute, ty si ma naučila viazať si šnúrky, ty si ma naučila odkladať riad, že to sú veci, ktoré potrebujem do života, ale ostatné, že nechápem, na čo to mám chodiť. Vieš, že majú také veľmi zaujímavé akože postrehy, ktoré sú pre mňa veľmi inšpiratívne. A raz Leo mal asi 5 rokov, sedelo proti mne v reštaurácii a hovorí mi, že maminka, ja som sa narodil a som taký, aký mám byť. A ja sa ho pýtam, že a ja nie? A on, že no, ty už nie. A bolo ticho. Akože naozaj, ja mám že stovky rôznych takýchto príhod, takže ja som si porodila vlastne také dve malé čudácké bytosti, ktoré krúžia okolo mňa a stále akože ťuknú do mňa s nejakou informáciou, ktorá akože, no a teraz si to spracuj, matka. Takže je toho strašne veľa. Ale... Sranda je, vieš, že ti to nepovie s tým, že by bol nejaký zámer v úvodzovkách, keby ti to povie nejaký cudzí dospelý človek, tak máš pocit, že chce sa ťa nejak dotknúť alebo útočné, ale že úplne si viem predstaviť jak len tam ako úplne tak vyrovnane sedí a ti to tak povie, že, ale s úplným presvedčením. Áno, Sheldon úplne. Cooper, áno. Hej. Takže je to s nimi krásne. Teraz akorát včera som mala na storke starú Aničkinu takú debatu s obsom. Možno si to zachytil, možno nie. Tiež tam hovorí nádherné veci, ktoré vlastne pochopila o živote z pozície 8-9 ročného dievčatka. A to je to, k čomu sa vlastne viem vrátiť, že mám pocit, že žijem tak veľmi plnohodnotne, že až by som sa rúhala, keby som akože samú seba presvedčila, že niečo mi chýba. Všetko, čo sa mi dostáva, čo môžem žiť, čoho môžem byť súčasťou, je pre mňa tak vzácny dar, lebo veď to vôbec nemuselo byť, veď aká je pravdepodobnosť, že som sa vôbec narodila, však aj môj syn sa to pýtal, že aj to dávali sa to do Google, že mami, aká je pravdepodobnosť, že by som sa narodila ako pes. A vlastne, že Leo, veľmi malá, lebo akože psi super, ale... Až tak nie. Až tak to nie, nesrandujem. Kedy si naposledy urobila niečo po prvý raz? Vieš, čo je zaujímavé, že vlastne ja som sa viackrát už pristihla, že robím nejakú vec, ale zrazu ju vidím z takej perspektívy, že ja ju robím úplne prvýkrát. A už sa mi to veľakrát udialo v živote, že robím dookola niečo, neviem ti teraz povedať konkrétny príklad, ale jedného dňa to urobím úplne inak, ako som to robila doteraz a zrazu uvidím celú tú hĺbku a
tú hodnotu celej tej veci, ktorú som dovtedy vôbec nevidela a tým pádom to vlastne robím prvýkrát. Ja mám pocit, že keď si naozaj v prítomnosti, tak normálne, že všetko robíš prvýkrát. Určite áno. Vtedy je to vlastne v tej plnej prítomnosti, keď sa navníma, že to je už je ono, tak ono je to vlastne až tak veľkolepé, že ja to neviem ani opísať, ty vieš, čo myslím. A všetci vedia, čo myslím, keď to zažili, že prvý a posledný krát. A vlastne tam pocítiš, že nič neexistuje, len to, ten moment, že nikdy nič nebolo, ani nič už nebude, iba toto teraz, čo je. Jedno nekonečné tu a teraz. Je to super. Ale napríklad sa mi stalo, že aj som prvýkrát jedla jedlo, ktoré som už predtým jedla. A ono vlastne teraz to zaženiem úplne do takého extrému, že proste buď to použij, alebo to nepoužij, ale keď som bola prvýkrát v tej svojej africkej krajine, tak som tam ochutnala mango a začali mi tiesť slzy po tvári, lebo to bolo prvýkrát, kedy som pocitila, čo vlastne znamená jesť mango. A prvá informácia, ktorá bola s tým spojená, bola, že vlastne to mango nie jem ja, ale moja babka cezo mňa znova ochutnáva to mango. Že ako keby normálne, ja to neviem opísať, čo to bol za stav, ako keby sa z latentného stavu prebudil nejaký gén, alebo nejaká informácia, ktorá sa prepojila cez to mango a prešlo to celým mojim telom a mi tiekli slzy, nevedela som prestať proste plakať a vedela som, že to nie jem ja. Že až takú väzbu akože nemám k tomu ovociu a odtedy už ju mám samozrejme, ale potom mi povedali veľmi zaujímavé veci, že ja som dostala meno po svojej babke, pretože každé dieťa, ktoré sa narodí do africkej rodiny, dostane po nejakom predkovi meno a ja som nemala meno a bola som novovzniknutá, aj keď som bola už po 30-ke, tak bola som nové dieťa do rodiny. A dostala som meno Mbang. To je... Mbang. Volali ma Mbang. A dostala som ho preto, že mi bolo povedané, že vyzerám úplne ako svoja babka, ktorú som nikdy nevidela a že vyžarujem úplne to isté ako moja babka, že tí ľudia si ma chodili obzerať, že ako je možné, že sa vrátila. No medzi oriavky mám teraz toho, takže veľa takých zaujímavých vecí som tam zažila. Takže jedávala som celý život mango aj banán, ale až tam som ho jedla prvýkrát. To je prenádherné. Ďakujem. Ja si to tak užívam vlastne, to, že som to teraz mohol počuť. Vieš čo, to je presne o tom, že ty keď sa ponoríš do tej kvality toho života, do toho majstrovského diela, tak toto vlastne si schopný vnímať, že toto, čo som opísala, sa deje každému denne, hoci kde. Proste aj na pošte, aj na daňovom úrade som zažila jeden z najväčších zážitkov mojich akože emočno proste spirituálnych, asi pred 15 rokmi, ale to vôbec sa mi nechce rozoberať, ale bolo to tak silné, že na to nikdy nezabudnem, že to ma tak posunulo ľudsky, emočne, hodnotovo, že proste daňový úrad Petržalka, ďakujem, pozdravujem. No. Takže každý to zažíva, len nie každý je tomu tak otvorený, že je schopný si to uvedomiť, že sa to práve udialo. Áno. Dajme ešte jednu. Túto dáme pre poslucháčov. To znamená, že ja na ňu nebudem odpovedať, alebo? Keby veľmi chceš. Keby bola veľmi inšpiratívna táto otázka, tak hrozne budem rád a vyťahneme kľudne ďalšiu. Takže ideme na ďalšiu otázku. Táto otázka, dámy a páni, bude pre vás. Ak chcete vyhrať kartovú hru True Talk, tak na ňu odpovedzte v komentári a komentár, ktorý bude najlajkovanejší, tak vyhráva kartovú hru True Talk. Ideme na to. Aká bola najlepšia rada, ktorú si v živote dostala? To už odpovedajú všetci okrem mňa, nie? Či... Chceš? Najlepšia rada, ako som v živote dostala od živej bytosti, bola rada od môjho syna pre nás všetkých. Upokojte sa, není to dobré. Nič lepšie nevymysleli odtedy, podľa mňa. Počujem, ja mám tuto na dverách napísané, neviem, či to vidia ľudia, myslím si, že nie, ale mám to napísané od môjho kamaráta Petra Pupíka. Raz sme volali a niečo som sa ho pýtal a dúfam, že to nebudem parafrazovať, ale niečo v zmysle, že no čo, Brašinko, že myslíš si, že to dobre robíme, jak to robíme? A on mi na to povedal, že myslím si, že určite, respektíve horšie už to robiť neviem. Milujem, to sú proste také tie krásy života. Áno. Ale ešte mám jednu radu. Áno. Už som ju povedala 1000-krát, ale ona vlastne bude platiť navždy a nikdy to inak nebude. Je to niečo, čo som si prečítala veľmi dávno. Je to určite z nejakej filozofie načerpané, neviem z akej, takže nepýtajte sa ma na zdroj, ale hovorí o tom, že ak má problém riešenie, nie je dôvod na starosti. Ak problém riešenie nemá, starosti tomu nepomôžu. A toto je vlastne niečo, čo ja viem a aplikujem v bežnom, každodennom živote, že jednoducho,
keď to viem vyriešiť, idem to riešiť, keď to neviem vyriešiť, tak proste to sa rozpustí kdesi v priestore, lebo viem, že no čo mám robiť, no tak nič. Je to takto, ideme ďalej. Prehľadné. Ďakujem ti veľmi pekne, ďakujeme všetkým vám tam a ja predtým, ako do niečoho narazím, tak si idem zasvietiť a prajeme vám krásny deň, vidíme sa na budúcom diele. A Tinka, čo ešte dáme niekedy? Podľa mňa by sme mohli. Ja si myslím, že o pár mesiacov budeme mať veľmi zaujímavú tému, ktorú môžeme tu rozobrať, takže sa rada vrátim. A ďakujem ti za to, že som tu mohla byť ako prvý ženský host, či už tu bol niekto? Prvý ženský host? Prvý ženský host, ďakujem a pozdravujem všetkých, ktorí to počúvajú alebo sledujú a prajem vám, aby sa vám dobre vodilo. May the force be with you. Proste to je. Majte sa krásne, kamoši. Ďakujeme, ahojte.